Zdravím vás ľudia. Viete o tom, že Trnávka by kľudne mohla tiecť celý rok? Viete o tom, že 9 miliónov metrov kubických, ktoré by mohlo natiecť do Trnávky, tak chodí kanalizáciou na čističku Zeleneč? Viete o tom? Viete o tom, že v Bolerázi je jedna fabrika, ktorá vytiahne 3 bilióny metrov kubických z tej bolerázskej nádrže, alebo Bíňovskej nádrže, 6 miliónov metrov kubických z podzemných vrtov. Túto vodu miesto toho, aby ju vyčistila a vypustila do Trnávky, tak ju niekto im povolil spraviť bypassové potrubie, neviem koľko má, 11 km tuším. A toto potrubie ústí do Zelenča na čističke. A že táto voda by mohla zostávať v našej krajine, ale nie, my ju pustíme na čističku, potom do recipienta, rýchlo s ňou ide si tam do Váhu alebo do Dudváhu a šup s ňou do Dunaja a do Čierneho mora. My tú vodu nechceme. My proste 9 miliónov metrov kubických vody dovolíme, alebo niekto na životnom prostredí, na stavebnom úrade. Na to sa ešte pozriem, budem potom to pátrať. Kto to dovolil? Kto sa pod takéto niečo podpísal, že keď fabrika v Bolerázi mala postaviť čističku, pretože stará evidentne už nefungovala, tak prečo jej niekto dovolil, že nemusí postaviť čističku a nemusí čistiť priemyselné vody, ale môže ich pustiť na komunálnu čističku, pretože som si istý, že aj presne toto, že keď priemyselné vody sa vypúšťajú do komunálnej čističky, je protizákonné. Ja som si istý, že toto je na hrane takých paragrafov, že ten, kto sa pod toto podpísal, či už na okresnom úrade, ja neviem, stavebnom alebo životného prostredia, by mal sedieť v base. Takže budem si zisťovať ľudia, čo vás zaujíma tento problém, tak mi prosím vás pomôžte s tým a ak viete sa dopátrať, kde vedú stopy tohoto zločinu, tak mi dajte vedieť. Poviem vám jednu na záver, jednu strašne dôležitú vec. Keď je teraz Trnávka taká vyschnutá, a čo by znamenalo týchto 9 miliónov metrov kubických, keby mohli natekať do toho recipienta? 9 miliónov metrov kubických, videlte si to, deleno 365, deleno 24 hodín, deleno 60 minút, deleno 60 sekúnd. Dostali by ste, že vďaka tým 9 miliónov metrov kubických za rok by mala Trnávka aj teraz prietok 300 litrov sekundových. Čiže celkom pekná riečka by to bola. Prakticky skoro taká istá, ako teraz vidíme počas celého roka. Takže 9 miliónov metrov kubických. A ľudia, prosím vás, moja priorita je voda, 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 voda. Kto z vás nesúhlasí, tak nech praje mu, aby sa odsťahoval do Dubaja a užíval si to tam. My, čo máme radi našu krajinu, tak si zapamätajte, keď tu chceme zostať žiť, tak sa musíme vážne zaoberať s vodou. A myslíte na to a odhalujte ďalšie takéto zločiny, kedy si odvodňujeme krajinu. Ja rozprávam naplno 10 rokov už minimálne, ale 6 rokov, 6-7 rokov v médiách o tom, že za odvodňovanie krajiny sú najviac zodpovední poľnohospodári spôsobom, akým dorábame chlieb náš každodenný. Samozrejme, my v Krakovanoch a naši kamaráti, ktorí robia regeneratívne poľnohospodárstvo, už sa na tomto zločine nezúčastňujú. Takže preto treba rozširovať regeneratívne poľnohospodárstvo, preto ho treba propagovať, preto treba presviečať farmárov, že orbu treba zakázať. Ľudia, bdejte, mám vás rád.